Dôchodca z Walesu Rodney Holbrook je vášnivým fotografom voľnej prírody a domáci kutil. Rodney sa priznal, že po drobných prácach v kôlni sa mu nikdy nechce po sebe upratovať. O to viac bol každé ráno šokovaný, keď si na pracovnom stole našiel perfektný poriadok. Do kôlne preto nastavil kameru s nočným videním. Keď si ráno pozrel záznam, neveril vlastným očiam. Kamera zachytila myš, ktorá zbierala kolíky na šaty, zátky, matice či skrutky a ukladala ich do škatule. Teraz citujem, v 99 prípadoch zo 100 myš počas noci uprace. Je naozaj neuveriteľné, že to všetko dáva späť do škatule. Myslím, že ju tu baví. Povedal ten Rodný a dodal, že táto myš by upratala aj jeho ženu, keby ju tam nechal. To je úžasné. Je, človek má tendenciu podceňovať iné tvorstvo, ale myši to je kategória, ktorá si zaslúži uznanie. Myši napríklad, oni robia aj takú súťaž krásy. To volá, že Myš Universe. No. A jak sa bavili tie dve myši, jedna hovorí, ty vraj, že chodíš s netopierom. A druhá hovorí, áno, a mne tvrdil, že je letec. Jaký strašný brajgel musíš mať, že aj myš ti uprace. No. To už, kde je tá laťka? Ale toto mi inak prípadá ako nejaký neodvysielaný diel Toma a Jerryho. Že to škrtlo vedenie, že to je strašná nuda, ten diel sa volal Tom a Jerry upratujú brajgel. Že toto mi pri tom napadlo. Mne tiež raz takáto myš upratovala v špajzi. A upratovala teda, musím povedať naozaj, všetko, čo jej chutilo, upratala. Tak poznáme myši. No, ale ja, milovnička zvierat, hovorím, musím to nejako vyriešiť, ale sú také pasce, že ona nezomrie, že nedostane po väzoch, ale vojde do takej sieťočky, do takého domčeka, tam je sirček z papa a ja som ju, keď už teda tam vošla, tak som zobrala ten domček a vyniesla som ju von späť do sveta. Na konci ulice máme tenisové kurty, tak tam som ju... Tam už je tráva, lesík, tak tam som ju... Tam som ju vypustila pri tých kurtoch a aj som sa jej ospravedlnila, že takto ju z jej prostredia a tak som, že prepáč, že túto ťa teda ale vypustím. A ona sa na mňa tak pozrela a povedala, netráp sa, pozri, čo je tu loptičiek, treba upratať. Ono to síce nie je myš, je to potkan, ale jak som bol teraz na východe na tej premiére toho filmu slovenského, tak mi hovoril jeden kamarát, že sa bavili dvaja východniari. Ja to neviem povedať východoslovensky. Preložím. Áno. Mám ako tie potkany treba kantriť. No, že máš jedna potkany. No, dobre, máš. A ako to urobíš? No, tak chycíš takto potkana pod krk, zobereš tie granule a tak mu to sypeš postupne do krku. A ten hovorí, keď už ho držím za krk, no tak vykrúcim, ne? A ten hovorí, i tak šedá, i tak šedá. Pridám jeden s poľskou pointou, lebo sa mi to veľmi páči v poľštine, Milanovi v šarištine, mne v poľštine. Po poľsky sa povie potkan ščurek. Ščurek? Ščurek. Myš je myš a potkan je ščurek. Tak myš a ščurek išli do baru, dali si pár do nosa a ščurek sa začal sťažovať, pohovoril, pozri sa tu, myška. Máme rovnaký ňufáčik, máme rovnakú srsť, máme rovnaký chvostík. A ty, keď ťa niekto vidí, tak počuješ, jaká zlatá myška. A mňa, keď niekto vidí, tak povie, jaký hnusný, odporný potkanisko. A myš sa tak zamyslela a hovorí, máš chujové PR, ščurku.